Takže dnes ideme z Protarasu na výlet do Ayanapy. Prakticky Ayanapa je nejakých 20 km od Protarasu. Ideme sa tam pozrieť na Nisi Beach, na nádhernú pláž, bielu, s tyrkysovým morom. A pozývam vás tam so mnou. Z Protarasu do Ayanapy sa môžete dostať buď hromadnou dopravou, autobusmi, lístok stojí 1,50. Ide dlhšie, preto lebo zastávky má prakticky na všetkých významných miestach. Potom môžete si prinajať skúter a skútrom ísť, alebo využiť taxík. Taxík tak, ako sme využili my. Cena taxíku z Protarasu do Ayanapy 25 eur. You see this place there? Big 7-star. 7-star hotel? You No. go there, yes. You go there with your private helicopter or private airplane. And what's the name of Super yacht. Like Google. New Marina. New. New Marina? Yes. Very beautiful. The ships, the place, they are amazing. Area, I like too much. Too much. You know, people, they get boring. I am 38 years here. I like something new, new cultura, new. You get tired. You like to change. For me, too much hot here. Slovakia not too much hot. No. Yeah, you see? Yes, I know. Expensive. Takže vítajte na Nisi Beach. Momentálne som v taverne, kde sa dá normálne naobedovať alebo prísť na nejaké drinky. No a poďme sa pozrieť spolu, že ako to vyzerá na tej Nisi Beach. Musíte počítať s tým, že táto pláž je plnšia a vyzerá takto nejako. Ja vám to teraz prepnem. Momentálne sú tu vlny, ale ináč na Nisi Beach nezvyknú byť vlny. Toto je fakt, že totálne mimoriadna situácia, ale ľudí je tu hrozne veľa, čo na Nisi Beach je prakticky v sezóne skoro stále. Piesok je biely, to vidíte, a more má prenádherné farby.